Guess the country flag or die. OK, poď. Tomu ver. Tak vedel. Mám. To čo je? Hej! Dobre, pošleme písmeno. Piči. 15 blokov vydeláva. No, to čo je? Aha, To vôbec nie je. Teraz také budú vlajky, že budem... No moc. Je to piči toto. To vieš? No way! Kamo, jak si vedel, že toto je Mozambik do piči? Toto ako je crazy, no to Tak musím... FIFA nie. Hej, FIFA, no, to vieš. Ja. Čo? Dobre, tak vyhral si. To koľko tam je znakov? Jest? Yeah, boy. To víš, čo sa stalo? Čo sa stalo? Kamo, daj, keď typek mi dal dole bloky všetky. Chápeš? Chápeš? To čo sú také... Aj no dobre, typek nové má roz... Dobre. Tak ako po piči. A vidím, jak tam skáčeš. Mám Lucky Bera. Ó, to je cool. Majú kričať. Normálne, Luky, on dal za to 40 robuxov za to, aby toto mi spravil. A to koľko stojí? Neviem, tak 50 centov, ale... Ne, retardovaný, alebo čo? Prečo mňa more? Ale tak to bol. Nare. Nare ťa dal do piče? A na Livla.